Zdravím všetkých, ja som Klej, vítam vás pri ďalšom pokračovaní Outlastu. Minule sme skončili tu, tam to bol nejaký týpek, asi sa schoval, vyzeral ako tlusté prasa. Ja skúsim tieto dvere, ale sú zamknuté. Niekto na ne búchal. Takže to bolo úplne divné. Takže tam sa nedá ísť, ideme to skúsiť taďalto. Fuj, ale vyzerá to tu dosť hrôzo strašne. Kurva. Ty vole, to bolo moc, to bolo čo, ty kokos. Evidentne tu budeme nejak preskakovať. Už teraz mám strach, čo bude. Baterky tu nie sú žiadne. Budeme sa musieť asi doschovávať. Takže, ja pohľadám nejaké batérie. Dúfam, že tu budú. Ty vole, to čo je? Drtička na kosti? Dobrý masaker to je, ty kokos. Tak to je dosť dobrý masaker. Vyperieme si pár ľudí, dobre. No, dobre, pozrieme sa ešte, čo je tu vzadu. Vyzerá, že tu nebude nič, mohla by to byť aspoň batéria. Nejaké dvere. Super, zase sú zamknuté. Dobre, nevadí. Vypneme batériu. A uložilo sa nám to, dobre. Takže čo budeme potrebovať? Hej. Tento výťah sa evidentne nedá použiť. Pozrieme sa, čo je tu vzadu. Batéria žiadna. Vozíček, mohli by sme sa na ňom povoziť, zlomiť si dve nohy, keď už máme prsty, by sme potrebovali aspoň vozíček. No a teraz čo ma tu bude čakať? Vôbec neviem. Už teraz mám strach, kto ma tu bude naháňať a s čím. Takže budeme musieť sakra rozmýšľať, o čo tu pôjde. Tam sú nejaké mreže, a tam. Otázka, kam mám ísť? Krista, bolo to, čo bolo? Ono to zhaslo, svetlo. Dobre, ja to risknem, najprv ideme doľava pre zmenu. Ježiš, typek sa tu obesil? Nie, on tu len stojí. Dobre, tu sú nejaké dvere, tu je ten vozík. Tu sme sa dostali, máme sa dostať niekde na vrchné poschodie. Mohol som to síce preskúmať ešte tam. Dobre, tak ja to idem preskúmať ešte tam, keď nemáme dosť batérií. Ježiši Kriste, toto je úplne hnusné, také pocity, že sa z toho aj zblázním, ty kokos. Tu není nič, mohla by to byť aspoň baterka do rytina, hajzli splachnutá. Nemusia tu byť ruky a končatiny a ďalšie veci. Moment, tu som nebol, že? Tu sú zamknuté dvere pravdepodobne. Jasné, myslel som si, že budú zamknuté, tak sú aj zamknuté. No ale je to tu také strašidelné, je tu tma ako v hrobe, neviem čo, kde mám nájsť. Ježiš, toto je odporné, došla mi batéria. Dochádza mi teda batéria, no. A do riti, ja sa schovám niekde. Vymeňme batériu. Fuj! Poď. Dobre, preskúmame, čo tu je, mohlo by som niečo nájsť. Ale vyzerá to tu dosť biedne. Takže tu sú iba nejaké skrinky, do ktorých sa môžeme teoreticky schovať, ak by nás tu niečo naháňalo. Inak tu nevidím vôbec nič. Aha, tu sú ďalšie schody, takže otázka, ktorými schodami pôjdeme. Pozrieme sa, či tu niečo není. Dokumenty, áno, super, nejaké dokumenty. Batéria žiadna, dobre, idem to skúsiť teda hore po schodoch. Á, tak taďal toto nepôjde, takže budeme si do tej druhej strany, idem. Ježiš. Dobre, takže idem do tej druhej strany, vypneme svetlo. Dúfam, že ma to nič nenapadne. Tu sme boli? Tu sme boli v tých hazloch, tu sa nedalo ísť, dobre. Mám dve baterky, takže to je bieda. Hej, chlapec! Poraď mi, kadiaľ mám ísť, dobre. Takže evidentne pôjdeme taďalto, skontrolujeme ešte tu. Toto vyzerá ako nejaká vstupná hala, alebo čo? Tam sme už boli, sa mi zdá, že vonku, tam je tá záhrada. Tu nie je nič. Moment, ale tam je vstup a tu je vstup. Tu sa ide do dola. A neboli sme tu už náhodou? Kristova robota. Toto znie úplne nechutné to je. Tam je batéria. Beru. Ja budem potrebovať každú baterku. Skoro som sa tu bugol. Už teraz mám strach, čo tu bude. Dokumenty, super. Kurva, on ma zarezal. Do riti, ja som si ho nevšimol. Ježiš, ak som sa ho zlakol. Takže už viem, že tu bude tento typek, bude nás určite zaháňať. Takže zoberieme dokumenty a budeme utekať. Zavrieme za ním dvere. Dúfam, že sa mi to tu uložilo. Nemusím sa vraciať toľko naspäť. Chlapec ma teda dal dole nepekným spôsobom. Dobre. Takže evidentne... Aha, potrebujem kameru. Bez kamery sa nepohneme. Takže vlastne... Tam není nič, že? Tak ideme rovno sem.
Nevolím ti, už nie. Ideme dolu, zoberieme tú batériu. A budeme utekať, potom budeme sakramensky rýchlo utekať. On je tam schovatý, takže... Ona tu už nie je tá batéria? Tak to ste ma teda sakra nasrali, Ja zoberiem tie dokumenty, už sú tu není ani tie dokumenty, no super. Ani ten typek tu není, tak to ma nepotešilo teda vôbec. To ma vôbec nepotešilo. Dúfam, že sa neobjaví teraz niekde predo mnou. A ja budem úplne... Totálne riti, tu sú nejaké skrinky. Poďme hore. Šetríme batériu, dobre, takže ideme hore na to vrchné poschodie, ale to sa asi nebude dať, tam je to zadebnené. Tak idem hore, nebudem to zdržiavať. Ale už teraz mám strach, čo príde. Už teraz mám... nejaký parkour. Fuck you. To čo bolo? Ja som tam normálne nedoskočil. Dobre, takže my sa musíme rozbehnúť úplne... Ježiš, to bolo LTT, skoro sme to nestihli. Nejaká krvavá stopa so sviečkami. Otvor podržaním ľavého tlačítka. Aha, dovnútra musíme otvoriť. No a teraz sa môžem len modliť, čo ma tu čaká. Modliť sa, čo ma tu čaká. Teraz kam? Na vrchné poschodia. Takže čo? Aha, takže budeme hľadať kľúč. No toto bude len komédia, Fuck. Tamto je ten otec. Takže toto tu bude čistý mazec. Bože, to tu vyzerá hrozne. Prelez to. A nebol som tu už náhodou. Pre Kristove rany. Šachta na bielizne potrebuje 3 poistky. Takže my musíme spojazniť nejaké 3 poistky. Otázka kde a ako. Viem, že ma tu bude určite niekto naháňať. Už teraz mám z toho husiu kožu. Dobre, takže poďme sa pozrieť sem, čo tu je. Čo to tam bolo? To sú sviečky, dobre. Takže tu sú sviečky, to je super. To ma nepotešilo. Ty vole. Fuck you. Nikde nikto. Fuj. Krvavé lázne. Ježiši Kriste. Bože môj. Chlapec sa zavesil hore hlavou. No ale ja chcem nejakú batériu alebo niečo také. Nevidím tu nič. Musím šetriť tie baterky, lebo ich nemám. Takže evidentne tu není nič. Ani dokumenty. Chlapci mi tu nenehali. Ani návod na použitie. Takže do tejto strany to evidentne nepôjde. Idem sa do tej druhej strany. Aha, tiež zamknuté. Super. To ma nepotešili. Už teraz mám strach, čo príde. Počkaj, my ideme zase späť. Tu sme mali ísť. Tu je to nejaké divné. Len tam hore je nejaký nadchod, takže tam by sme sa teoreticky mali dostať, aspoň myslím. Ešte raz. Šachta na bielizne potrebuje 3 poistky. Takže my nemáme ani jednu, tak to ma nepotešili. Nepotešili ste ma, pane. Odtiaľ som prišiel, ideme to risknúť teda sem. A dochádza mi baterka, to je veľký problém. Otázka, kde tie poistky nájdem? Aha, došla mi baterka, super. Mám 2 batérie, chlapci. Ja som tu. Nič tu není. Ježiši Kriste, toto znie hnusne. Pre Kristove rany. Boha, to není možné toto. Už tuším, čo bude. Ja to risknem zase doľava najprv. Neboli sme tu? Pray for revelation. Fuck you, to bolo čo? Ja som sa ho normálne zlakol. Dúfam, že nepôjde po mne, ty kokos. Ježiš. Chlapec, ty čo mi robíš?
Tamto je niečo blíka, zoberiem... Ó, batéria. Batéria, áno, som zachránený. Prežil som. Dano byt v komíne asi nebude. Takže nebude, dobre. Tu je jedna poistka. A ešte dve musíme nájsť. Chlapec, ty čo robíš? Dobre, ideme na túto druhú stranu. Fuj, úplne mám zimomriavky po sebe. Ježiši Kriste, to čo je? Bože môj, to je on. To je ten, čo ide po nás, takže jemu sa musíme jednoznačne vyhnúť. On ide tu. Dúfam, že ma neuvidí. Fuj, toto bude zase beh na dlhé trate. Už teraz som dosraný. Boha, čo som urobil? Chlapec. Ja som v peknej riti, ja som v poriadnej riti. Zavri tie dvere. Tak toto bude iný masaker. Dobre, máme jednu poistku, ideme ju tam hodiť. A ešte dve. Dobre, takže dve poistky. Chlapec, no to nie. To si robíš zo mňa kozy. Hole, my sa musíme dostať hore. Chlapec, schovaj sa. Bože, toto si robíš zo mňa teraz srandu, že tam mám ísť, ja tam nechcem ísť. Nedá sa to nejak vyskočiť? Do riti. Krista. Ho. Dobre, vybabrali sme teraz s ním, ale teraz čo mi to pomôže, keď ja vlastne nie som tu? Dobre, zavrieme aj tu za sebou dvere a ideme tam. Dobre, podarilo sa nám ho obalamutiť, trošku som ho dostal do úzky. Rovno. Tu bude určite ďalšia poistka niekde. Ale kde? Hľadaj rýchlo. Tu je. Super, to ma nepotešilo. Dobre, takže teraz môžeme ísť spätky. Vymeníme batérie. Ježiš, som napiatý úplne. Typka sme obalamotili, ale tak neviem, či sa mi to podarí znova. Chlapec, zdraj. On ma zabil. Ježiši Kriste, to nie. Už druhýkrát. No toto je masaker, to bude trošku nadlhšie, než som si myslel. Evidentne budem musieť chodiť pomaly a potichu. Budem to musieť zmeniť, pretože títo darmožrači, títo srači, čo ma seru. Dal som tam tú poistku? Nedal, do faku. Takže potrebujem jednu poistku. Nenašli sme ju náhodou sem. Mne sa tak prepekne zdá, že sme ju tam našli. Že tu tá poistka bola. Takže ja ju vezmem. Ježiš, typek obesený. Dobre, kde je ten stôl? Tu je tá poistka jedna. Super, takže máme jednu poistku. Otázka, kde nájdeme tú druhú? Ja zdrham. Viem, že tu už nič není. Kurva. Ježiši Kriste, to bolo čo? On sa odkiaľ zobral, ty kokos, ja som ho vôbec nevidel. Takže idú tu po mne až dvaja typci, nie jeden. Dvaja. Ty kokos, jak som sa ho zlakol. Pre Boha. Fuj, dobre, takže vieme, že po nás ide ďalší týpek. Chlapec, ale ja idem najprv tuto. Zoberiem túto poistku do tohto typka. Ježiš, on mi nahnal strach. Fuck you, pane učiteli, fuck you. Rozbité dvere. Ja zoberiem tú poistku, skúsim sa schovať a skúsim utiecť a potom sa tu už nemusíme tým pádom vraciať. Dobre, super.
Ale rozbil dvere, to je trošku väčší problém. Pretože ho skúsim obelstiť. Fuck you, už ide po mne. Ježiši Kriste, musíme sa niekde schovať. Kde sa schováme? Drb dverami, dobre. A tu by mal byť ešte niekde ďalší týpek. Do prdelky, vlez do prdelky, ty vole. Dobre, ideme sem, vypneme batériu. Ježiši Kriste, je toto za trest? To je úplne napínavé, ty kokos, on po mne ide, chlapec. A tu by mal byť ďalší typek. Taďal to sa nedá teda ísť. Dobre. Takže evidentne budem musieť zháňať batérie. Či poistky, ježiš, čo to vyprávam za somariny. Dobre, hľadáme tú poistku. Schováme sa niekde pod posteľ, alebo tak. Dúfam, že nás tu nikto neobjaví. Máme dve, super, máme dve poistky. A teraz kde nájdeme a kadiaľ pôjdeme k tej tretej? Musíme to tu poriadne pozrieť. Evidentne tadiaľ to cesta nevedie. Ježiši Kriste, on tu ide. Chlapec. Ježiš, poď. Dobre, takže tu už sa vraciať nebudeme. Dobre, super, zavreli sme dvere. Zdrháme, opäť zdrháme, chlapec, teraz si sa ohúkal sám seba, dobre. Si šikovný, kľúčina. A ešte jednu poistku, kde tú poistku nájdeme? Musíme ísť hore na to poschodie, podľa mňa. A nejak tam vyskočiť proste. Aha, tu je! Hovorím, ja som si to presne aj myslel. Ale tam vlastne nevyskočím. Dá sa tu niečo zobrať? Nedá. Fuj. Schody na vrchné poschodie sú kde? Aha, dverám je potrebný kľúč, takže ja ten kľúč budem musieť nájsť tam niekde. Tu sa nedá ísť, to je tá druhá strana. Ale. Teraz musím porozmýšľať, že ako sa tam dostanem hore. Tuto sa nebude dať. Tadiaľ to sa asi tiež nedá. Či? Nedá sa, dobre, nedá sa. Tak mám smolu, úplnú smolu, pretože som úplne vyblinkaný z toho, čo mám teraz vlastne urobiť. Preskoč to. Dobre. Tuto sa nedá? Tuto sa tiež nedá. Takže evidentne nič mi neostáva, ako sa dostať niekde sem hore. A, že by? Tiež nie. Na tú klimu sa nedá vlastne dostať. Došla mi batéria, takže vybeníme si batériu, opäť. Aj keď mám už len dve. A tú tretiu poistku nájdem kde? Tá musí byť niekde sem. Tá musí byť niekde proste týmto smerom. To sú dvere? To sú dvere. Aha, takže tu není nič, takže... Fuck you! Bolo mi to treba, už ma zabil. Ježiši Kriste, už som mal dve poistky. Toto není možné, to je úplne ťažké. On si tu chodí, ty kokos, budem ho musieť nejak obalamutiť a budem si s ňou musieť robiť úplnú srandu. Už ma normálne unavuje pred ním proste utekať, mňa už to nebaví proste. Takže ja to risknem, ideme najprv teda do tohto typka. Kde je? Ja ho obidem, ja ho absolútne celého obidem. Ja aj tam som nebol, tam. Tu by mohla byť tá tretia poistka, tam druhá. A na tej tretej strane vlastne by mohla byť ďalšia. Áno, presne, jak som si to aj myslel, Takže získame všetky poistky. Zavrieme tu dvere, už sa tu nevrátime proste. A teraz prejdeme kolo hentoho typka. Dúfam, že sa mi podarí kolo neho prefrčať ako kolo hodiniek. Kolo hodiniek. Ha. Skúsime ho tam potom zatvoriť. Fuck you. Ježiš, už viem, ako to spravím. Bože, 4, 5 krát umrieť, to je neuveriteľné, To ani ten tlustoprt, ktorý nás naháňal, ten špek zasraný, nás nemohol chytiť. Ale budem to musieť urobiť inak. Pôjdem pomalšie. Ako som vravel, idem do tejto strany. Počkať, kadiaľ? Tadiaľ to, na túto stranu, hej, najprv zoberieme túto poistku od tohto maníka. Ja si myslím, že to bude úplne v pohode.
Chlapec, ty si trošku na prašky. Ty si trošku na prašky, máš to trochu ujeté. Ale teraz budem musieť tohto ponáhaňať, schovať sa a zase tam ísť. Podľa mňa to bude úplne rozumnejší nápad. Super, batéria. Hej, chlapec, poď. Čo keby sme sa niekde schovali za ňo? Ježiši, on ide po mne, on ide po mne. Kaďal, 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 utekaj, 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 utekaj. Bože môj, to je za trest. To je úplne za trest. Dobre, tak zoberieme aspoň od tohto typka tú batériu. Tu nás už potom nebude naháňať, to bude super. Keď už sme tu, či už sme zobrali? Ježe, ja som teraz to taký zmetený, že neviem. Dobre, nezobrali. A v tých ďalších dverách je ešte tá jedna, takže tam pôjdeme tiež. Kristova robota, toto mi je... Bol čert dlžný. Fuj, dobre, už viem... Kurva. To som nečakal, že ma takto dobehne, Ježiši Kriste. Ježiši. Poď. Chlapec, ja ti dám to palicou po papuli, keď ma nasereš. Ale evidentne asi nejde, takže ja skúsim otvoriť dvere. Kurva, on ide za mnou. Kurva. Utekajme. Ježiši, Kristova robota. Dobre, zavrieme. To trošku zdrží. Dúfam, že tie dvere neotvorí. Bude sa tu dobíjať, ja zoberiem túto batériu a tam schovám. Počkáme si tam na ňo. A myslím si, že už sme ho obalamutili, takže získame vlastne od toho... Kde je tá batéria teraz? Tuto na tom stoliku bola, že? Super, takže máme všetky 3 poistky. Zavrieme to tu, počkáme si, kým príde ten týpek. Fuj. Úplne mám nahnano, teraz musím počúvať, či príde alebo nepríde. A už sa tu dobíja. Zasraný jeden. On išiel tam? Kamikadze štýl. Ideme. Dobre, utekáme. Dúfam, že nás nevidel. Dobre, super, zavreli sme za ním dvere. Utekáme. Čiže z toho vyplýva, že budeme mať vlastne 3 poistky. Fuj, dobre, máme všetky 3 poistky. Dobre, super. Super, kľúč nám spadol niekde dolu. Takže zajímalo by ma, kam sa máme dostať. Asi spadky. Takže asi pôjdeme spadky do toho tam. Sám neviem, odkiaľ presne som to prišiel teraz. Neviem, či odtiaľ to, či odtiaľ. Mne sa dá, že odtiaľ to sme prišli. Ale nie som si tým istý. Zamknuté, takže my to musíme obísť z tej strany. Fúha, to ma nepotešilo, zase budem musieť kolo neho utekať, takže ja sa skúsim trošku rozbehnúť. Obehneme ho. Ha. Teraz som s tebou vybarbral, chlapec, čo? Teraz som s ním vybabral, dobré, šikovno som to vyriešil. Ale neviem, kam mám ísť. Pána Boha, dúfam, že som to dobre zavrel. Dúfam, že nás neuvidí. Ježiši Kriste, to je napínavé. Zoberieme kľúč. Je tu? Ja nikoho nepočujem. Počkaj, takže tu sú tie dvere, kde som bol, že? Ale tam bola nejaká vstupná tá hala a ja neviem, odkiaľ som to presne prišiel, si to nepamätám, Doriti, to... Keď vás... Ježiš, on taďal to prebehol, to je debil, on beha hore dolu. Jak taký kuvík. Je tu niekde? Teraz neviem, či taďal to, alebo hen taďal mám ísť. Musíme sa rozhodnúť, kaďal pôjdeme, takže... Evidentne taďal toto nepôjde.
Tam doprava musíme ísť, doprava. Tam sú proste schody. Už teraz mám strach, čo ma čaká chlapec, nevylitni tu na mňa. Dobre, super, všade sú vybité dvere. Kurva, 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 kurva. Kurva, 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 kurva. Ježiš, pardon, trošku som onemel. Ten typek ma furt bude naháňať, furt, dáme si kolečko, hurá, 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 hurá. Dobre, ja skúsim zdrhnúť, skúsim za ním zavrieť dvere, keďže taďal to nepôjde, ja to skúsim nejako obehnúť. Ale nedokážem stále utekať proste. Ježiši Krista, Ježiši Krista, Ježiši Krista, kaďal som to tam mal ísť? Taďal to nie? Taďal to tiež nie, doľava sa nedá? A doprava? Bože, kaďal mám ísť? Kaďal mám ísť, kaďal mám ísť, kaďal mám ísť? Ježiši, Ježiši, poradte mi, kaďal mám ísť, nebude tu nejaká finta, nejaká šachta, alebo niečo také? Ja neviem, kaďal mám ísť, ja som hore stratený, on ma tu furt naháňa, to není fér. Tam boli nejaké dvere sa mi zdať. Tu budem takto tu budem utekať 2 dní, furt v kuse hore dolu. A on ma raz dostane, proste on ma dostane z toho dôvodu, že dáme si koliečko. Ja sa tu nemám kde schovať proste, to je úplne na hlavu toto postavené. Dobre, zavreli sme za ním dvere. Taďal to sa nedá. Utekaj, utekaj. Schody hore, musia tu byť niekde nejaké schody hore proste. Ja neviem, kde to presne mám ísť. Ja sa schovám tu do tej skrinky. Dúfam, že ma nepočul a nevidel. A teraz otázka, ako sa dostanem hore? Pozriem si dokumenty, je to také divné. Ježiš. Fuj, dobre, Valdera necháme Valderom. Teraz sa len môžem modliť, aby ma proste nevidel. Ja sa už nechce schovávať a hrať na slepú babu. Prosím. Vymeňme si baterku. V prvom rade vymeňme si batériu. Lebo si to takže tuto to nejde. Hen tam to tiež nešlo. A ja to musím obísť z druhej strany, takže musí sa ísť dať niekaďal taďalto. Ježiš, ja som debil. Jasnečka. Taká ľahká vec. Počkajte, my sa musíme najprv dostať dole. Super, takže po schodoch dole. Áno, podarilo sa mi to nejako úspešne zvládnuť. Neviem síce, odkiaľ som presne prišiel. No, potrebujeme ten kľúč, že? Jasné. Tu sú tie dvere zavreté. Prečo som si tie dvere zavrel, potom skúšam tie druhé? Ježiš, ja som skoro spadol dole, ja som debil. Dobre, takže našli sme konečne tie dvere. Dúfam, že nás tu nebude zase niekto naháňať. A myslím si, že keď ich otvorím... Super, máme kľúč. Ukladanie, takže evidentne niečo sa stane. Chlapec, teraz tu podľa mňa niekto príde. Toto je taká pasca, vyzerá to ako nejaká pasca na maníkov. Takže musíme ísť doľava hore. A potom do tých schodov. A dúfam, že to prebehneme. Dobre, ja bežím, ja sa nebudem zdržiavať. Ja jednoducho bežím hore. Je to možné, že ja skočím dolu? Je to možné? Toto je úplne na prašky, ty kokos, úplne na prašky. Dobre, skočili sme suprovo. Dobre, takže podarilo sa mi to konečne dostať odtiaľto, takže musíme sa dostať hore. Áno, ukladanie, dobre. Ja si myslím, že pre túto časť tých smrtí a dosť umierania tu bolo, takže ja si myslím, že pre túto časť by som skončil, necháme to do ďalšej časti a v ďalšej časti konečne dúfam nájdeme toho otca Martina. Lebo on si tu už s nami robí čo chce, proste je to bieda. A dúfam, že sa vám tento diel umierací tak trošku páčil, i keď bola to halus. Stáva sa to. A nezabudnite dať palec nahor, odber,
zdieľajte video, to je základ zdieľať video a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.